Takže čaute ľudia, vyhlasí tomu môjho nového videa. A dneska tu máme zasa prvý vlog na našom, vlastne mojej nevlastnej sestry. A môj teda tak. A mohli by sme začať z novej série, a to sú, budú vlogy, raz budú aj akože odpovede na komenty, na hejty, alebo tak. A dúfam, že sa vám naše video páčilo. Prosím, napíšte do komentárov, že čo sa vám na mne nepáči, akože nie, že, ale čo sa vám na mne nepáči, že niečo robím zle, že zle kamerujem, alebo neviem, alebo že mám nejakú debilnú kvalitu. A tak ma napadlo, budeme natočiť na selfie tyči. Vlastne som kúpil selfie tyč, takú načiňaku. Vlastne to budete mať v popisku videa, vlastne kde si ju zakúpiť. A my sme sa tak mohli vrhnúť do takých tých informáčok, čo by pravila. No, co je značiť jedným tým, čo ma strašne na YouTube trápi, a to je, ľudia, neviem povedať hr. Ja viem povedať hr, ale moc mi to nejde. Nechcem, aby ste ma za to prosím hejtovali. Ja za to nemôžem, snažím sa, učím, ale nefunguje to vážne. Ďalej by som sa chcel tak nejak zmeniť, že môj starý kanál budete mať tiež asi popisku videa dole. Ak nie, tak budete mať popisku videa. A to by bolo tak nejak z tohto videjka. Vata. Všetko z tohto videjka. A ináč, keby ste tak čudovali, že one sú v mojej nevlastným sestr v izbe. Proste nemal som nikdy ide natáčať. A takže všetko budete mať v popisku, dole v popisku. A ja sa s vami tentokrát už ľúčim. Takže sa majte. Čau.